Partnery relácie Turtlevax, JBL, Servind, Benzinol. Tento program vám prináša Hyundai Tucson. Autosalón vám prinášajú garážové brány Lomax. Tento program vám priváža nový Citroen C5 Aircross v plug-in hybridnej motorizácii. Všetko sa roztopí, láska zostáva. Autokozmetika Chéron, partner šťastných návratov. Dobrý deň, vítajte v autosalóne. Dnes je 23. októbra a o pár hodín sa zatvoria brány parížskeho výstaviska, kam sa po 4 rokoch vrátil slávny autosalón. A ten návrat bol pomerne smutný. Minimum vystavovateľov, žiadne dievčatá pri autách, absolútne žiadny catering pre novinárov, takže uvidíme, čo nám z toho vydá. Napriek tomu, bolo tu 5 tradičných európskych automobiliek a my vám v tomto autosalóne prinášame z nich to najzaujímavejšie, čo ukázali. Príjemné sledovanie. Na autosalóne sa z automobilových výrobcov prezentovali vlastne iba domáce značky a značky, ktoré patria do francúzskych koncernov Renault a Stellantis, okrem Citroenu. Takže žiadni Japonci, ani Nemci či Korejci. Za to čínske automobilky tu mali veľmi silné zastúpenie. Dnes sa budeme venovať ale len tým nám na Slovensku známym. Jednu z kreatívnejších expozícií mal Peugeot. V expozícii Peugeotu sme sa mali možnosť prvýkrát naživo zoznámiť s novinkou Peugeot 408. Nie je to žiaden pokračovateľ sedanu alebo kombi spred 10 rokov tej známej 407. Toto auto je auto samo pre seba, pretože nevieme. Je to SUV, crossover, liftback, hatchback, no je to auto, ktoré má ako keby svoju vlastnú triedu. Asi najskôr by sme zaradili toto auto medzi také tie štvordverové kupátka. Samozrejme, predná maska, to je unifikované u Peugeotu už. Takže agresívna, veľký znak Peugeotu, za ním sú všetky radary, schované asistenčné služby a samozrejme aj LED denné svietenie v takej podobe týchto levých zubov. ...408 dostala najmodernejšie tenučké LED Matrix svetlá. Dalo by sa povedať, že Peugeot 408 je taká odpoveď Peugeotu na posledný model Citroenu C5X, pretože majú spoločnú podlahovú platformu a veľký rázvor rosy kolies. Dokonca 408 má len o 10 mm menší rázvor rosy kolies ako 508. Má dĺžku 4687, šírku 1848 a na výšku iba športových 1478 mm. Veľmi príjemným prekvapením je veľkosť batožinového priestoru, pretože to je 536 litrov v základe a na kategóriu a triedu tohto auta je to veľmi dobrý výsledok. Konštruktéri a dizajneri sa vyhrali, takže máme tu pekné spoilery, dokonca jeden taký netradičný, také mačacie uši, ako keby odstávali Peugeotu 408. Zadné svetlá sú typické pre všetky posledné modely Peugeot. Vo vnútri typický Peugeot, takže samozrejme aj kokpit, športovo dravý interiér a veľmi dobré materiály. Aj kokpit. To môžete mať iba v Peugeotoch. Krásne športovo pôsobia sedadlá. Samozrejme, interiéru dominuje veľká 10-palcová dotyková obrazovka. Škoda, že zmizli hardvérové tlačidlá pripomínajúce lietadlové ovládače. Dieselovým motorom sa tu nepočíta. Pri ním budú hrať plug-in hybridy kombinujúce štvorvalcovú benzínovú 1.6 s jedným elektromotorom. Čisto spaľovacia verzia bude iba s trojvalcom s objemom 1,2 litra.
Značku Peugeot vnímame u nás trošku aj ako takú domácu vďaka továrni, ktorá je v Trnave a jedným z produktov tejto továrne je aj Peugeot 208. A práve ten elektrický Peugeot 208 prešiel výraznými zmenami a inováciami. Hneď na prvý pohľad vidíme tieto zmeny v rámci dizajnu. Vidíme, že už je umiestnené nové logo. Mnohí si možno nevšimli, že začínajú sa označovať už veľkým písmenom Ečko, čo naznačuje vlastne novú batériu, ktorá sa nachádza vlastne už v tomto novom modeli. V čom je nová tá batéria? O 15% má vyšší výkon, dojazd 400 km, spotreba je veľmi ekonomická, to je 12 kW na 100 km. A dá sa povedať, že vďaka tejto novej batérii samozrejme ten výkon je oveľa väčší. Super výkonný Peugeot 9x8 už nie je prototyp. V Paríži sme si pozreli jeho finálnu verziu pripravenú na vytrvalostné preteky. Poháňa ho 2,6 litrový spaľovací biturbo motor V6 s výkonom 520 kW a vysokovýkonný elektromotor s výkonom 200 kW. Na parížsky autosalón prišla aj značka Dacia, ktorá patrí do portfólia značky Renault, teda je to v podstate ako keby domáca automobilka a mala čo ukázať, napríklad dizajnové cvičenie Manifesto. Dacia Manifesto je jednoznačne najžiarivejším exponátom celého výstavného stánku Dacia. Žiaľ, do katalógov ani do predajní sa nedostane, je to dizajnové cvičenie a Dacia tým prezentuje nové logo, novú identitu. Dacia prešla veľkou zmenou, kedy prichádzame na svet s novou identitou. Najviac je to vidno vizuálne. Menili sme logo a menili sme font, ktorý je viditeľný aj práve na tomto označení. Sú to veľmi hranaté a strohé, čiže jednoduché tvary. Na prednej maske je práve s písmenom D a C spojené do tzv. Dacia linku. Zmena dizajnovej identity značky reflektuje na dospievanie automobilky a neustále vyvíjajúcu sa technológiu, ktorú Dacia dokáže implementovať do svojich modelov. Zmeny dokazujú, že automobilka má odvahu napredovať a nebojí sa svoje videnie sveta postaviť na 4 pneumatiky. Dacia Manifesto je stelesnením toho neutíchajúceho pokroku. Napriek tomu, že koncept nepôjde do sériovej výroby, naznačuje smerovanie značky a viacero technológií, ktoré prezentuje, si svoju cestu do sériových modelov nájde. Terénna bugina má pohon všetkých kolies a o ten sa stará dvojica elektromotorov. Interiér je vyrobený z vodeodolných a ekologických materiálov, ktoré je možné umývať tlakom vody. Dacia nepriviezla do Paríža len Manifesto, ukázala aj známe modely Duster, Sandero Stepway alebo Logan. Všetky tieto modely mali na sebe už nové logo. A medzi nimi sa najviac vynímala limitovaná edícia modelu Duster so špeciálnou matnou povrchovou úpravou. Napriek tomu najsilnejším motívom celého stánku bola nová generácia loga. Nosia ho na sebe už všetky modely, od malého elektromobilu Spring až po odvážny Duster či rodine založený Jogger a čoskoro ho dostanú aj dílerstvá na Slovensku. Spojené písmená D a C pripomínajú reťaz, čo má symbolizovať robustnosť, jednoduchosť a outdoorové zameranie automobilky. Dacia postupne dospieva, no v Paríži to nebolo len logo či odvážny model Manifesto, čím Dacia priťahovala pozornosť. Ale priviezla ešte aj jednu dôležitú novinku. Jogger v hybridnej verzii. Na prvý pohľad sa Jogger od svojich konvenčných súrodencov nelíši. Jeho dizajn odráža súčasný dizajnový jazyk automobilky, ktorý je vydarený, čo dokazuje aj úspech na viacerých trhoch. Jogger láka hlavne svojou prorodinnou konštrukciou a variabilitou interiéru. Jogger je prvý hybridný model Dacia. No a automobilka stavila na už ostrielanú, vyskúšanú a veľmi dobrú technológiu E-Tech, ktorú má od materskej automobilky Renault. Ide o štandardný hybrid, ktorý máme napríklad modeloch Renault Clio, Renault Captur alebo Megane. A aj ste upravovali nejakým spôsobom tú predajnú a servisnú sieť na to, aby tam mohla byť predávaná, servisovaná hybridná Dacia? Samozrejme, poskytujeme predajcom aj doškolovanie a to je úplný štandard pre našu sieť.
kedy príde Dacia Jogger v hybridnej verzii na Slovensko? Dacia Jogger príde na Slovensko budúci rok a bude to pred letom. Jogger nedostal hybridnú technológiu náhodou. Jeho širokospektrálne využitie ho na implementovanie modernej techniky doslova predurčilo. Je to pracant, výletník, milovník nespevnených ciest i dlhých asfaltových výletov a v 7-miestnej verzii rodinný priateľ. Hybridná Dacia Jogger má disponovať celkovým výkonom 103 kW a základom pohonu má byť 1,6-litrový benzínový agregát spolupracujúci s automatickou prevodovkou. Využitie osvedčenej technológie z portfólia konzorcia Renault o parametroch trocha napovedá. Presné čísla však Dacia zatiaľ tak nedrží v tajnosti. Triedu luxusných a prémiových aut v Paríži zastupoval len jeden výrobca, a to domáca značka DS, ktorá predstavila celé modelové portfólio a jeden supervýkonný športový automobil čisto na elektrinu. DS je relatívne mladá značka a v jej portfóliu sú zatiaľ len 4 modely, ale vo všetkých veľkostných kategóriách. Najväčšou novinkou v expozícii značky DS bol model DS7, najväčšie SUV, ktoré táto automobilka vyrába. Prešiel výraznými dizajnovými zmenami, ale aj zmenou názvu, pretože už to nie je DS7 Crossback, ale je to len DS7. Najvýraznejšou zmenou prešla predná časť DS7, a to predná maska, ktorá je oveľa agresívnejšia, ale aj elegantnejšia. Dostáva 6-uholníkovú podobu a krásne LED denné svietenie, také svetelné vodopády, ktoré slúžia aj ako smerovky a sú podobné, ako majú aj iné modely od značky DS. Zadné svetlá by sa dali nazvať aj malým umeleckým dielom. Celé sú umiestnené na 5 dverách a tak po ich otvorení sa kvôli bezpečnosti rozsvietia svetlá na zadnom nárazníku. Interiér ostáva rovnako priestranný a exkluzívny ako v predchodcovi. Luxus a prémiové materiály sú v tejto triede aut samozrejmosťou. Už vo verzii DS7 Crossback bol ten interiér jeden z najkrajších, aké pozná v dnešných autách. Tá tradícia tu ostala zachovaná, takže opäť krásna prístrojová doska, krásny interiér, fantastické spracovanie, najlepšie materiály, skrátka luxus. Potešilo ma aj to, že ostáva tu taký klasický volič 8-stupňového automatu. Žiadna kolíska, žiadne kolieska, ale takto pekne toto do auta podľa mňa patrí. Pri výrobe interiéru sa využíva vysoký podiel ručnej práce a exkluzívne remeselné postupy. Vidieť to hlavne na spracovaní prvotriednej kože na sedadlách a prístrojovej doske i volante. Každý ovládač tu je prepracovaný do úplného detailu. Čo sa týka pohonov, tak DS7 skončila nielen s dízlom, ale aj s čistým benzínom, pretože v ponuke budú len plug-in hybridné, a to v rôznych výkonových verziách. Takže čisto len spaľovací motor na benzín a elektrina. Spaľovacie motory budú štvorvalce s objemom 1,6 litra. Vrcholnou motorizáciou bude 265 kW plug-in hybrid s dvoma elektromotormi. To znamená, že DS7 konečne dostáva aj pohon všetkých kolies. O tom, že konštruktéri a dizajnéri značky DS vedia vymyslieť aj nádherný superšport, svedčil model DS E10 Performance. Čistý elektromobil s výkonom 600 kW a zrýchlením na stovku za 2 sekundy. Na minulú súťažnú otázku ste mali odpovedať, že Mercedes-Benz EQE 43 AMG nevyužíva spaľovací motor. B bolo správne. A to sú naši dnešní výhercovia, ktorým srdečne blahoželáme. Aj dnes môžete vyhrať ročné predplatné lifestyleového magazínu Exkluzív s 50-eurovým šekom na nákup v sieti parfumérií, autokozmetiku Turtle Wax Ceramic od spoločnosti Topspol,
200-eurový šek na nákup garážovej brány Lomax, darčekové predmety od internetového obchodu Škoda e-shop s originálnym príslušenstvom pre vozidlá Škoda, 4 litre motorového oleja Castrol od spoločnosti Servind a 100-eurovú poukážku na tankovanie v sieti čerpacích staníc Benzinol. Napíšte nám, či sa konal minulý rok autosalón v Paríži. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Stánok, ktorý si zaslúžil v Paríži poklonu, jednoznačne Renault, podľa mňa parížsky hrdina. Poďme pekne od začiatku, tak najskôr to je koncept Forever Trophy. Automobilka v tomto koncepte reinkarnuje slávny model R4, no ako velia súčasné trendy, na pohon bude slúžiť elektrina. Označenie Trophy pripomína dobrodružný pretekársky variant 4L Trophy. Expedičná kamufláž dáva konceptu maskovanie, no v tomto prípade Renault počíta so sériovou podobou. Ako bude vyzerať vo finálnom spracovaní, na to si počkáme. Francúzska automobilka ráta s jeho predstavením v roku 2025. Reinkarnovaná štvorka by mala byť mestským crossoverom, čo mu napovedajú aj rozmery. Na dĺžku by nemal mať viac ako 4,2 metra. A nasleduje vášnivý koncept R5 Turbo, síce v elektrine, ale aj tak odkazuje na 50. výročie modelu 5. Jeho homologizačná séria dodnes opantáva sny fanúšikov benzínu. Elektrická verzia však tiež vyzerá vášnivo. Výkon 280 kW putuje na zadnú nápravu a dokáže malé auto poriadne roztancovať. A jeho civilná verzia? Hotová báseň. R5 je ikona malých mestských autíčok a zaslúži si pokračovanie. Koncept sme videli už minulý rok. V Paríži ho však automobilka pripomenula, lebo s ním počíta do sériovej výroby. Renault neukázal v Paríži len šialené koncepty, ktoré mne sa osobne veľmi páčili, ale aj niečo naozajstné. Toto je celkom nový model Austral, ktorý príde čoskoro aj na náš trh. Renault si od modelu Austral sľubuje veľa. Chce ním nahradiť hneď tri svoje hviezdy, Koleos, Talisman a Espace. Základom je vyšší podvozok, technológia e-tech a v interiéri prekvapí skvelou výbavou. Tých obrazoviek je tu na môj vkus trocha veľa. Každopádne uvidíme, ako to bude fungovať. Ja sa veľmi teším na naozajstný test. Základom pracoviska vodiča je digitálny kokpit, ktorému sekunduje obrazovka infotainmentu. O software systému by sa mala starať platforma Google. Pomoc na cestách by teda mali poskytnúť Google Mapy. Samozrejmosťou je plná konektivita s múdrymi telefónmi prostredníctvom Android Auto a Apple CarPlay. Displeje vrátane 9,3 palcového head-up displeja majú spoluplochu takmer 1000 cm štvorcových. Ich prehľadnosť má vylepšiť rozmiestnenie do tvaru L. Spracovanie interiéru je precízne. Renault si dal na detailoch naozaj záležať a vybral prémiové materiály. Alcantaru či špeciálne dekory doplňa drevom. Čalúnenie si zaslúžili aj stĺpiky a strop. Renault na zintenzívnenie výnimočného pocitu v interiéri namontoval ambientné osvetlenie. Austral má byť plnohodnotným, rodinoreprezentatívnym vozidlom, ktoré sa nebojí zlých podmienok na cestách a horšieho asfaltu. Batožinový priestor má objem 575 až 1525 litrov. Dizajn modelu Austral je nakreslený v súlade s najmodernejším dizajnovým jazykom značky Renault, ktorom poznáme aj nový Megane. SUV vďaka nemu pôsobí elegantne a dynamicky zároveň. Na pohon má Renault prichystanú hybridnú technológiu e-tech.
O pohodlie a bezpečie na palube sa postará 32 asistentov, o zážitky za volantom či príjemnú spotrebu dbajú 4 režimy. Vrcholová, plne hybridná verzia má mať výkon 147 kW, stabilitu na ceste, istotu na povrchu so zníženou adhéziou a pohodlnejšiu jazdu dostal na starosti systém 4Control. Ďalšou z tradičných značiek v Paríži bol Jeep, no a ten stavil na jednu kartu na model Avenger. Toto je koncept. Mohol by byť aj ako štvorkolka. Koncept, vystavený na veľkej skale, vyzeral skutočne dobrodružne. Jeho prítomnosť v Paríži bola prekvapením a naznačila, že Jeep postaví model Avenger, pôvodne prezentovaný len s pohonom prednej nápravy, aj vo veľa odvážnejšej verzii. Pohon všetkých kolies napokon potvrdila aj samotná automobilka. Konečne som sa prestrieľal aj k sériovej podobe Avengeru. Je totiž v neustálom obliehaní, je to totiž prvý 100% elektrický Jeep. Skôr ako sa dostaneme k tomuto autu na reálny test, tak niekoľko dôležitých údajov. Z rýchlonabíjačky z 20 na 80% je možné Avenger dobiť za 24 minút a z wallboxu s výkonom 11 kW za 5,5 hodiny. Avenger je nakreslený v súčasnom dizajnovom jazyku značky Jeep. Je to kompaktné SUVčko s mestským potenciálom. Na jeho vážnosti však pridávajú svalnaté blatníky a také detaily, ktoré hovoria o tomto aute, že naozaj by sa pokojne s pohonom všetkých štyroch kolies nemuselo bať terénu. Revírom základnej verzie však zatiaľ ostane len mesto a asfalt. Vyššia svetlá výška a ochrana blatníkov vyzerajú dizajnovo veľmi dobre. S pohonom len prednej nápravy môže Jeep pritiahnuť nový okruh fanúšikov. Aby Jeep neostal nič dlžný elektromobilite a efektivite, postaral sa o výborné obtekanie vzduchu okolo vozidla. Je tu viacero detailov, ktoré zaujímujú. Napríklad plávajúci cestlpík chce počiarknúť prepracovanú aerodynamiku. Toto je môj úplne prvý dotyk s Avengerom. Prvýkrát ňom sedím a pôsobí na mňa vzdušne. A čo musím povedať? Skutočne Jeep neuveriteľne zapracoval na množstve odkladacích priestorov. Podľa tlačovej správy je tu 34 litrov v prednej časti. To je na stratenie drobnosť dosť. Interiér pôsobí hravo, a to aj vďaka farebným obkladom palubnej dosky. Tie nevyzerajú lacno, naopak sú príjemným doplnkom, ktoré sa mestskému naturelu Jeepu veľmi hodia. Jeep na palubu nasťahoval celý rad bezpečnostných prvkov. K dispozícii má autonómne riadenie, rozpoznávanie značiek i automatické brzdenie. V útrobách Avengeru je 54 kWh akumulátor a napriek tomu má dostatočne veľký batožinový priestor, a to 380 litrov. Zaujímavé sú aj dojazdy, a to podľa VLTP 400 až 550 km, teda pokiaľ to je v meste. A presne tam sa Jeep chce stať kráľom. A sme na konci dnešného autosalónu. Braňo, čo v Paríži, ako sa ti páčilo? No myslím, že je to už taká labutia pieseň autosalónov, ale uvidíme, čo nám prinesie budúcnosť. Všetko podstatné nájdete na internete na našej stránke www.auto-salon.sk. Sú tam podrobnejšie testy aut. Sme takisto na Facebooku a na YouTube. Dovidenia. Dovidenia o týždeň. Tento program vám priviezol nový Citroen C5 Aircross v plug-in hybridnej motorizácii. Autosalón vám prinášajú garážové brány Lomax. Tento program vám prináša Hyundai Tucson. Všetko sa roztopí, láska zostáva. Autokozmetika Sheron, partner šťastných návratov. Partneri relácie: Turtle Wax, JBL, Servind, Benzinol.